Cieľom plánovaných aktivít projektu EMIA – Empatia v umení je najmä budovanie a rozvoj publika kreatívneho centra našej fakulty v oblasti súčasného umenia a kultúry. Náš projekt má preto za cieľ nielen podporiť rozmanité aktivity centra v jednotlivých umeleckých oblastiach, ale najmä prostredníctvom svojich aktivít prispieť k zvyšovaniu verejného povedomia v témach, ktoré reagujú na súčasné sociálne výzvy, akými sú extrémizmus, radikalizácia nenávistných prejavov alebo rasizmus, a to prostredníctvom umenia so špeciálnym dôrazom na prácu s publikom a zapojenie publika. Počas najbližších mesiacov si spolu 4-krát sadneme s osobnostiami z umeleckej sféry, ktorí zažívajú znevýhodnenie na vlastnej koži. Cieľom diskusí bude hľadať spôsoby, ako si vieme sadnúť aj ľudsky, porozumieť si aj napriek tomu, že sme odlišní. Čo odlišnosť znamená v každodennom živote našich hostí? Kam ich posúva, čo im prináša? A ako sú tieto vnútorné svety prepojené s umením a ich umeleckými aktivitami? Diskusie budú doplnené aj o sprievodné akcie, divadelné predstavenia, premietanie filmov a výstavy, ktoré reflektujú z rôznych uhlov pohľadu problematiku marginalizácie, sympatie, empatie, ale i nenávisti a tolerancie. Príjemný podvečer všetkým prítomným. Ako už úvodné video naznačilo, dnes sa opäť stretávame pri už 7. pokračovaní nášho diskusného cyklu Sadli sme si v rámci projektu Empatia v umení. V tomto projekte sa zaoberáme a v našom diskusnom formáte riešime témy empatie a marginalizovaných skupín a snažíme sa aj skúmať, akým spôsobom alebo či dokáže umenie aj stierať určité stereotypy v nazeraní na tieto marginalizované skupiny. Venovali sme sa starším ľuďom, zdravotne znevýhodneným, ale aj LGBTI komunitám či rómskym komunitám. Dnes máme trošku špecifickú tému a dnešná diskusia má také 3 základné kľúčové slová, a to je empatia, umenie a ženy. A možno, že kvôli tým 3 kľúčovým slovám dnes máme výnimočne 3 hosťov, nie 2 ako zvyčajne, a pretože sú to 3 výnimočné ženy. A dovolte, aby som na našom mini pódium, verím, že sa tu zmestíme, teraz už privítal historičku architektúry a moju kolegyňu pedagogickú na Fakulte architektúry a dizajnu, pani Henrietu Moravčíkovú. Ako druhá hostka, historička umenia a súčasná rektorka Vysokej školy výtvarných umení, pani Bohunka Koklesová. A napokon do tretice sociologička a súčasná výkonná riaditeľka Slovenského národného strediska pre ľudské práva, pani Silvia Porubenová. Vítajte medzi nami. Dámy, dúfam, že sa budete medzi nami cítiť príjemne. Účasť je skvelá. Jedine som trošku sklamaný, že špeciálnu propagačnú kampaň som robil medzi mužmi, ale zatiaľ sme tu v drvivej menšine, ale trošku to zodpovedá aj tomu percentuálnemu zastúpeniu žien na našej fakulte. Takže ešte raz vítajte. Možno, že na úvod taká trošku provokatívna otázka smerom ku nám, ku organizátorom tejto diskusie.
A rád by som sa opýtal všetkých troch, či si myslíte, že sme sa pomýlili, keď sme v roku 2024 na Slovensku zaradili medzi marginalizované skupiny ženy. Aký je váš názor? Určite ste sa nepomýlili. Máme ten mikrofón? Asi nemáme. Máme? Myslím si, že ste sa nepomýlili a v zásade to zodpovedá aj ako terminologicky, aj fakticky takým súčasným verejným politikám. Marginalizovaná je v podstate v širšom kontexte označenie pre akúkoľvek skupinu, ktorá môže byť, alebo reálne je takým spôsobom znevýhodnená, je v menej priaznivo sa s ňou zaobchádza, je menej viditeľná, napriek tomu, že môže byť aj reálnou kvantitatívnou väčšinou, ako to je aj v prípade žien v našej spoločnosti a zdá sa, že teda aj na vašej fakulte. Dámy? No, ja si tiež myslím, že to je aktuálna téma a že sa jej treba proste venovať aj na rôznych akoby úrovniach spoločnosti. Dokonca si myslím, že ten nárast nejakých ako útokov na ženy vzrastá, ako tá agresivita v spoločnosti výrazne narastá a neraz sú terčom ženy, či už verejne činné, alebo aj ženy v prostredí rodiny a podobne, ako keby tá frustrácia sa vylievala smerom k ženám. Nie len, ale aj k ženám. Ako musím súhlasiť s mojimi predrečníčkami ako inak a ešte by som počiarkla to, čo si teraz Bohunka povedala, že vlastne paradoxne čím viacej ženy množstevne sa dostávajú do určitých pozícií a pribúdajú vo verejnom živote, čím viacej počuť ten ich hlas, tak tým viacej sú vlastne marginalizované, lebo predstavujú problém so svojimi názormi, so svojím, ako keby, s tým, že sa vôbec objavili. Takže asi sme tu dobre. Dobre, to sa veľmi teším, že sme sa nepomýlili. Ja ešte, kým položím ďalšie otázky, možno, že smerom do publika pripomeniem, keďže zabudám vzhľadom na môj vek, že okrem toho, že ja budem klásť otázky môžete už počas diskusie klásť všetci prítomní prostredníctvom aplikácie Slido. Poprosím kolegu Morgensteina, ak to vie prekliknúť, aby ste si pozreli heslo. Okrem týchto otázok aj na konci diskusie bude priestor a mikrofón posunieme medzi vás a ja dúfam, že budú dáke otázky aj z publika. Takže poďme ďalej. Ďalšie otázky som si tak trochu špeciálne pripravil na každú z vás a chcem vás tým možno aj trošku bližšie predstaviť, lebo ten úvod bol taký veľmi stručný. Pani Porubenová, vy ste asi prvýkrát na pôde našej fakulty? Či boli ste tu už? Ak nepočítam odbery počas koronakrízy, tak asi to po korone prvýkrát, ale nebola som tu na výstavách samozrejme a za študentských čias som sem často chodievala aj z toho dôvodu, že som z výtvarníckej rodiny, môj manžel je výtvarník, môj otec bol výtvarník a môj otec bol navyše maliar s ambíciou, aby jeho dcéra bola architektka. Ale to bolo ešte v časoch, keď práve to spomínali, keď fakulta architektúry sídlila vo výškovej budove, kde je dnešná stavebná fakulta. Takže ja mám taký generačný pocit viny voči svojmu dávno mŕtvemu otcovi, že som nenaplnila jeho očakávania a neštudovala som architektúru. A musím sa priznať, že teda v priebehu tých uplynulých neviem koľkých rokov po absolvovaní sociológie, možno po 10, po 20 rokoch som niekedy mala tak na mále a nakoniec tí rodičia si vždy vedia, čo je pre to dieťa najlepšie. Prečo som ja nešla študovať tú architektúru vlastne? Ale tak, dneska už je to za mnou. Všetko je to ako má byť. Zjavne sa na Facebook dostal aj scenár tejto diskusie, lebo zobrali ste mi otázku, lebo moja otázka smerovala ku tomu, že napriek tomu, že ste vyštudovala sociológiu na Filozofickej fakulte Univerzity Komenského, dočítal som sa práve to, že keď ste sa rozhodovali o svojej budúcej profesii, mamička vraj chcela, aby ste boli lekárka a otec chcel, aby bola architektka. A tá moja otázka bola, že čo spôsobilo to, že tu dnes nesedíme ako kolegovia? Ja tvrdím, a teraz to už tvrdím ako pokročilá matka a stará matka, že deťom, najlepšie, čo môže rodič urobiť deťom, je nechať im voľnosť, nechať ich sám sa rozhodnúť a pustiť ich, pripraviť ich na všetky možnosti, príležitosti, ktoré sú v jeho silách a nechať ich rozhodnúť sa samé.
A mne sa stala taká vec, ja si myslím, že je to taká predestinácia v živote asi každého z nás, že už keď som mala takých 13-14 rokov, keďže moja mama pracovala s literatúrou a nosila tú literatúru aj domov, bola vlastne zakladateľka dnešného, zase Národný ústav zdravotníckych informácií známy, teda zase sme pri covide. Takže, a tá literatúra bola aj spoločenskovedná, ale aj dajme tomu umelecká a podobne. A mne sa do rúk dostali také poľské knihy, v 70. rokoch to bolo Nestorov poľskej sociológie, kde bola tá atmosféra aj v 70. rokoch priaznivejšia ako u nás, otvorenejšia, liberálnejšia a začala som tie knihy čítať, študovať a keď som už bola vlastne na gymnáziu, na Vazovej, tak som mala v tom celku jasno. Neviem prečo, ale zdalo sa mi, že toto je tá cesta pre mňa, ale teda viem prečo, lebo sa mi zdalo, že psychológia je málo, hej. To liečite len tú jednu dušu a keď ste sociológ, tak liečite celú tú spoločnosť. Takže to sú také detské sny, ktoré niekedy vás môžu sklamať, ale v mojom prípade ma štúdium samotné ani vlastne to uplatnenie nesklamalo. Keby som študovala v dnešných časoch, ako študuje táto generácia mladých ľudí, asi by som zvolila tú možnosť, že by som vyštudovala zároveň 2 vysoké školy alebo následne jednu po druhej. To v tých časoch nebolo možné, takže asi by som si k tomu možno zobrala nie tú architektúru, ale možno právo, možno nejakú špecializáciu právnu a podobne. Dobre, ale dopoviem len za mňa, za Henrietu, že aj architekti majú schopnosť liečiť a veľmi sa spolu podieľajú na tvorbe prostredia. Dobre, otázku sme vybavili, ja len doplním, ak je tu náhodou niekto, kto vás bližšie nepozná, okrem toho, čo ste vyštudovali, že vlastne ste pôsobili na Inštitúte výskumu práce a rodiny. Dneska ste táto výkonnou riaditeľkou Slovenského národného strediska pre ľudské práva. Na webovej stránke tejto inštitúcie som sa dočítal, že ako keby vašimi obľúbenými alebo top témami je rodová rovnosť alebo rovnosť príležitostí. Ale myslím si, že vás naozaj stretávame v rôznych médiách, sa stretávame s vašimi vyjadreniami aj k iným marginalizovaným skupinám, konkrétne práve aj ku LGBT komunite alebo k rómskej komunite. Takže Silvia Porobenová na úvod. Ešte raz vítajte. Dneska tu naozaj máme zastúpenie excelentných žien zo Slovenska. Pani Bohunka Koklesová, vy ste vyštudovali takisto na Filozofickej fakulte ako pani Porobenová, nie sociológiu, ale vedu o výtvarnom umení. Potom ste sa hneď už vlastne presunuli na svoje dnešné pôsobenie na Vysokú školu výtvarných umení. Vlastne doktorandské štúdium ste absolvovali na katedre teórie a dejín umenia, kde ste si urobili teda aj docentúru. Prezradím na vás, že 3 funkčné obdobia ste boli prorektorkou Vysokej škole výtvarných umení a dneska ste teda rektorkou Vysokej školy výtvarných umení. Poviem môj osobný názor, že ja osobne v súčasnosti chápem Vysokú školu výtvarných umení a zrejme najmä vašou zásluhou ako veľmi angažovanú akademickú inštitúciu. Možno to súvisí aj s tým faktom, že takisto keď som si pozeral, čo na webe vašej alma mater je napísané, tak tam bolo napísané, že sa venujete najmä teórii fotografie a pre mňa veľmi zaujímavé vzťahov umenia a politiky. My sa k tomu teda ešte bližšie vrátime. Možno jednu takú otázku, čo som sa dočítal. Opäť môj osobný názor, že zdá sa mi, že názory verejnosti na Slovensku vo vzťahu k umelcom alebo k týmto rôznym skupinám sú veľmi rôznorodé, veľmi turbulentné a v čase sa veľmi meniace. Ja to chcem doložiť, že kým možno pred tými 3 rokmi, keď sme mali tú covidovú krízu a naozaj časť umeleckej obce alebo ľudí, ktorí sa živia v kreatívnom priemysle, sa naozaj ocitli doslova v existenčnej kríze, tak vtedy podľa mňa nenašli ako keby podporu v tej širšej verejnosti, a ktorá ich doslova posielala k tzv. Lopate. Akože čo sa sťažujú, že práce je dosť. Čiže toto na jednej strane. Na druhej strane, keď opäť určitá časť umeleckej obce, ktorej vy ste bola súčasťou, spísala výzvu na odstúpenie vrcholnej predstaviteľky Ministerstva kultúry, ktorá bola iniciovaná práve jej, z môjho pohľadu tiež nenávistnými a netolerantnými prejavmi k našim marginalizovaným skupinám, tak táto výzva dostala na pomery Slovenska podľa mňa až úplne neuveriteľnú podporu.
Hej? Čiže ako keby dva póly toho istého. A ja sa chcem opýtať, lebo tá moja otázka smeruje tam, či je naozaj pravda, či som dobre pochopil, alebo či redaktor denníka N dobre napísal, keď sa pýtal vás na vzťah umenia, politiky a proste aj týchto skupín. A tam budem teraz citovať, aby som sa nepomýlil, vaše slová, že umenie nemá dosah na zmierňovanie týchto konfliktov v spoločnosti alebo sebareflexiu ľudí. Tak to ma veľmi zaujalo. Áno, ja sa napríklad problematike slovenského štátu už venujem mnoho rokov. A my sme v Slovenskej národnej galérii pred časom pripravili veľkú výstavu o slovenskom štáte. To bol v roku 2016-2017 s kolegyňami. A myslela som si, že to je tak ohromná výstava, ktorá vlastne zmení klímu v spoločnosti. A zistila som, že nie je to tak. Že vlastne sa ešte viac prepadávame do veľmi ako agresívnej retoriky, ktorá polarizuje spoločnosť, kde sa vlastne vytesňujú marginalizované skupiny ešte radikálnejšie, než to bolo povedzme pred tými 6-7 rokmi. Mám pocit, že sledujeme zhoršujúcu sa situáciu a umenie zasahuje to súčasné umenie alebo vôbec výstavné projekty, ktoré sa venujú traumatickým, zasahujú ako keby iba časť tej spoločnosti, napriek tomu, že sa snažíte pripraviť veľké množstvo diskusí a rôznych kampaní okolo toho. Ale asi som mu odpovedala takým tým, čo nie je úplne pre mňa príznačné, že by som nemala nejakú nádej alebo nevidela tú budúcnosť v nejakom lepšom svetle, ako ja ju v sebe mám. Ale nejde to tak, jak by som si tak rýchlo, jak by som si to prijala. A od toho obdobia, kedy sa Kotleba dostal vlastne do parlamentu, to bola práve vtedy tá výstava, tak som si myslela, že dobre, super, prišlo to v dobrom čase. Ale vlastne zrazu sme sa ocitli v situácii dnešnej, kedy tie nenávistné prejavy sú také, aké ani v tom čase neboli. A oni majú vlastne veľmi, ako ten najväčší problém, ktorý ja vidím, je, že aj politici vlastne z vás robia terče. Proste ako náhle sa vyjadrujete do verejného priestoru, aj v súvislosti vlastne s Ministerstvom kultúry tak oni sú schopní vlastne vás tým svojim prejavom ako poštvať na vás ľudí, ktorí sú v pozadí proste nejakých darknetov, nejakých divných webov a podobne. A vlastne čelíte síle, ktorú ani nevidíte, ale je veľmi agresívna a od tých hejtov je veľmi blízko už potom možno aj k nejakému fyzickému alebo vulgárnemu prejavu. Takže to je, dnes žijeme podľa mňa v horšom stave je tá spoločnosť, než bola pred tými 10 rokmi. Určite. Ja sa k tej výstave ešte vrátim. Mám to tu pripravené tiež v otázkach, ale priznám sa, že chápem tú určitú skepsu. Je to aj mne blízke a niektorým veciam naozaj nerozumiem, lebo to, že tie slovné prejavy majú potom veľmi zlé dôsledky, čo sme videli pred určitým obdobím aj na Zámockej ulici. A priznám sa, že ja som si vtedy povedal, že to je možno ten bod zlomu a že to tak zatrasie tou spoločnosťou, že sa naozaj niečo zmení a ono sa zmenilo ale k horšiemu. Že proste pre mňa ako nepochopiteľné, že pani Porubenová tiež ku tomu niečo povie zo sociologického hľadiska. Žijeme zvláštnu dobu. Budeme o tom ešte určite diskutovať. Heňa, nechal som si ťa teraz nakoniec. Si mojou kolegyňou, čiže absolvovala si našu alma mater, vtedy ešte fakultu architektúry, dnešnú fakultu architektúry a dizajnu. Pôsobíš u nás ako profesorka a zároveň ako garantka doktorandského štúdia, študijného programu Architektúra a urbanizmus. Venuješ sa teórie, kritiky a histórie najmä architektúry 20. a 21. storočia. A ešte teda prezradím, čo je mne ako pamiatkárovi blízke, že od roku 2000 pôsobíš aj v slovenskej pracovnej skupine Docomomo, čiže medzinárodnej organizácii pre výskum a ochranu modernej architektúry. V súvislosti s dnešnou témou je pre mňa zaujímavé, že ty si sa vlastne vo svojej vedeckej práci téme žien venovala a vlastne si skúmala pôsobenie prvých absolventiek našej školy v tej profesii architektúry. Čiže mňa by zaujímalo, čo si vyskúmala, aké vlastne boli tie prvé v
tom období asi veľmi ťažké začiatky, lebo to boli naozaj lastovičky. To bolo percento, drobunké percento v tom zastúpení tejto čisto mužskej profesii. A čo sa zmenilo? Či majú dnes iné uplatnenie ženy v tejto profesii? To je otázka na hodinovú prednášku, alebo možno aj viacej, ale skúsme to teda nejako stručne zhrnúť, že už sme si tu predtým hovorili o percentách ženskej populácie medzi študentstvom na fakulte architektúry alebo medzi študentstvom, ktoré študujú tento odbor. Keby sme to hodnotili len z tejto perspektívy, tak samozrejme tie zmeny sú absolútne revolučné a radikálne, lebo od zhruba 6 žien v počte 40 študentov alebo 50 študentov sme sa dopracovali k číslam, že všetky sú vlastne nad 50%, v podstate od 89. roku. Tá krivka stále len rastie, teda v prospech architektiek. Na druhej strane ale treba povedať, že tie architektky nie sú, ich viditeľnosť vo verejnom priestore, viditeľnosť v publikáciách o architektúre, vôbec ich miesto v architektonickej historiografii, miesto v kritike architektúry ani zďaleka, ale na míle ani zďaleka nezodpovedá tomu počtu absolventiek. Teraz sa môžeme samozrejme zamýšľať, že prečo to tak je, a to by sme sa mohli možno vrátiť na začiatok, že keď tie prvé ženy vstupovali do architektonickej praxe, tak boli vlastne častokrát vnímané ako pomocné sily, a vlastne sa uplatňovali väčšinou v pozícii druhoradých, teda tzv. Kresličiek, alebo proste doslova ako stredoškolský personál, ale tiež nechcem generalizovať, lebo ja som ich v takej jednej štúdii rozdelila, že vlastne to boli také 3 skupiny. Že jedna skupina, tá väčšinová, to boli presne tie dámy, ktoré vlastne zapadli do tých kolektívov, vykonávali poctivo tú svoju prácu, objavovali sa v tých rozpískach na poslednom mieste, alebo aj vôbec nie. Tie sa napríklad vôbec nedostali do periódik a úplne zmizli z historiografie, lebo ako to dobre býva zvykom, všetci to vieme, ja sa sama za to hanbím, že ako šéfredaktorka časopisu častokrát sme prosto skracovali autorské kolektívy. Dali sme prvého a kolektív. A to, že tam bola, neviem, 5 nejakých žien na konci, smola, hej? Tak prosto toto sa dialo a deje sa to dodnes. Takže to je tá skupina, ktorá ostala vlastne úplne neviditeľná. Potom tá druhá skupina, to sú vlastne ženy, ktoré mali šťastie, že sa dostali buď partnersky, že si jednoducho ako životného partnera vybrali architekta a vlastne spolu s ním boli nejakým tandemom, ktorému sa ako tak darilo, teda aj tej žene sa ako tak darilo sa presadiť. Väčšinou zase len v pozícii tej druhej, že ťažiskovým tým tvorcom bol architekt, ona buď dostala úlohu, že pracovala na interiéroch, alebo proste na nejakých marginálnejších prácach v súvislosti s tým zadaním, ale aspoň tam prosto figurovala. Tých tiež ale nebolo zase až tak veľa. No a úplne najmenej bola tá moja skupina tých hrdiniek, ktoré to naozaj dokázali v tých totálne znevýhodnených podmienkach, že si vytvorili vlastné kariéry, čo znamenalo v tej profesii v tých rokoch, zhruba, bavíme sa, prvé absolventky nastúpili v polovici 50. rokov, takže tie ženy vlastne robili tú svoju profesionálnu kariéru na prelome 50. 60. rokov a znamenalo to, že dokázali v tých socialistických projekciách viesť projektové skupiny, čo bolo zhruba 10-15 ľudí, mali pod sebou, tým velili, boli oni prvé v tej rozpiske a za nimi proste tá partia tých ostatných. To sú tie dámy, ktoré sme vlastne venovali tie prvé výstavy a tie prvé texty, ako je Mecková, alebo Marcinková, alebo napríklad Ondrejčková a podobne. Takže veľmi malá skupina. A čo je teraz úplný paradox, a zase by som povedala, je to do našich radov historikov architektúry, historičiek architektúry, vlastne kritika, že ani len tieto ženy vlastne nemajú dôstojné zastúpenie v tej historiografii. V podstate okrem pani architektky Meckovej, ktorá jediná bola, keď to tak nazveme, že kanonizovaná, lebo dostala cenu Emila Beluše za celoživotné dielo a objavovala sa v tých periodikách alebo knihách, ani jedna. Takže tam je ešte obrovské množstvo práce, čo nás čaká a sú to spojené nádoby, že nestačí, aby tie dámy vyštudovali, je potrebné, aby dostali tú spoločenskú reflexiu, aby dostali ten priestor. A to si myslím, že sa vlastne od tých 50 rokov veľa nezmenilo. Keď sme robili štatistiku pre Komoru architektov, keď bol výročie ocenenia Cezar,
20 rokov, tak sme vlastne zistili, že z toho obrovského množstva absolventiek do komory sa dostane 20% z celkového členstva komory tvoria ženy. A keď sa pozrieme na ocenené diela, teda laureátky ocenení, a nie len teda Cezar, ale aj ostatných architektonických, tak sú zase úplne neviditeľné de facto. Čes výnimkám. A je to podľa teba aj v tejto profesii tou marginalizáciou, alebo je to skôr tým, že samotné tie ženy sa možno, že v tejto profesii niekde do úzadia dávajú, alebo... Nemyslím si, že by sa chceli dávať do úzadia programovo. Je to podľa mňa stále tá istá téma, o ktorej hovorili aj tie prvé architektky, že môžeš si vybrať, buď proste chodíš do práce, si tam vieme, aká je architektonická profesia, že si tam celý deň, potom si berieš prácu domov, celý víkend stále, keď chceš obstať v konkurencii. A to znamená, že keď chceš mať rodinu, tak môžeš mať dieťa pod rysovacou doskou pod stolom, alebo ho musíš mať v zariadení. Ale to zariadenie nefunguje non-stop. Respektíve niekto minule hovoril, že ho odložili do celotýždňových. Šimečka písal, že ho rodičia odložili do celotýždňových jasiel. To mi ani jedna architektka nehovorila, že by dostala takú možnosť. Možno nevedeli, ináč by to určite spravili. Ale prosto musíš si vybrať. A pre takú úlohu vlastne nikdy žiadneho architekta nikto nepostaví. Som nepočula, že by Svetka alebo Milučkého niekto mu povedal, že no tak ako, pôjdeš do ateliéru, alebo budeš doma prať plienky. A to dnes je tá dilema v podstate rovnaká. Čiže je to asi stále v tom základnom nastavení a úlohe, a branie úlohy ženy. Podľa mňa to spoločenské nastavenie, ako sa spoločnosť stavia k rolám. A naša spoločnosť sa vlastne podľa mňa moc neposunula. Ale takých spoločností je samozrejme viac, to nechcem povedať, že my sme úplne najhorší na svete v tom. Ale to Silvia určite vie lepšie o tom hovoriť. Aby sme neboli pesimisti, a poviem aspoň z môjho pohľadu trošku pozitívnu správu, keďže som na tejto pôde už viac ako 40 rokov, takže mám niečo za sebou a tiež vnímam inak tie študentky pred tými 40 rokmi a dnes v súčasnosti, a teraz dúfam, všetky dámy, neurazte sa, ale naozaj, keď som začínal, tak tých študentiek sme mali ako keby málo a moja pani docentka Švarcová, ktorú si veľmi vážim, pamiatkárka a vedúca našej katedry, ona ich volala, že vyšívačky. Lebo väčšinou tie, čo sme mali, naozaj neboli ako tvorivo nadané, ale boli hrozne pracovité. A z tohto pohľadu ja dnes vidím diametrálny rozdiel. Ale pracovité sú stále. Prosím? Pracovité sú stále, ale sú aj vynikajúce. Lebo keby sme brali iba cenu dekana alebo naše fakultné ocenenia, tak tam si myslím, že sú dievčatá alebo ženy jednoznačne v prevahe. Že naozaj, že sú oceňované a vynikajúce práce majú za sebou. Takže toľko aspoň za mňa. Videl som tam prvú otázku, ktorá presne smeruje aj k mojej otázke, takže ak môžem Petra poprosiť, dať to, môžeme sa na to pozerať. Mne osobne sa zdá, že v poslednom období a najmä v európskom kontexte sa otázka rodovej rovnosti alebo rovnosti príležitostí naozaj dostáva. Otázka je, ako vnímate postavenie žien v dnešnej spoločnosti, zlepšilo sa to, alebo sa začína rodová priepasť znova zväčšovať, ale ja ešte predtým niečo poviem, ale tá otázka platí. Tiež to tam smerujem. Že vlastne sa táto otázka tých rovností príležitostí naozaj objavuje v zásadných medzinárodných dokumentoch, v programových vyhláseniach národných vlád alebo jednotlivých inštitúcií. Napokon si myslím, že aj vaše stredisko, to, že vzniklo, je výsledkom záväzku Slovenskej republiky, ktoré vychádzalo vlastne z takéhoto dokumentu. Zaujímavosť, keďže sme na akademickej pôde, my to vieme, že otázka existencie rodovej politiky v akademickom prostredí je vlastne podmienkou vôbec získania dákej finančnej podpory, dákeho grantu. Inštitúcia, ktorá to nemá legislatívne zakotvené, vlastne vôbec nemáme šancu sa ani o niečo uchádzať. Čiže v tej teoretickej rovine a v legislatíve je to podľa mňa úžasné, všetko to máme podchytené a tam smeruje moja otázka, ktorá je trošku aj tu. Ako to ale vy, každá z vás, vnímate vo svojom aj profesionálnom, aj osobnom živote? Či sa tieto úžasné programové vyhlásenia, ktoré máme, či sa oni v realite naozaj aj naplňajú? No, úžasné je to legislatívne, nie preto, že by si to nejaká politická reprezentácia vybrala, alebo že by sa s tým stotožnila, ale že to bola jedna z podmienok Acquis Communautaire, teda prístupového obdobia
pred vstupom do Európskej únie, celý ten balík požiadaviek na to, ako štát, ktorý sa hlási a chce byť rovnocenným členom Európskeho spoločenstva, musí postupovať. A preto je aj veľmi dobré mať vždy na porúdzi, alebo myslieť vždy na to presne nadviaže na to, čo hovorila Heňa, že nestačí také kvantitatívne zastúpenie. Práve preto, že môžete mať 80% absolventiek takej fakulty, keď nie sú splnené 3 podmienky, a to je zase z európskych dokumentov, teda tá spomínaná viditeľnosť, ale ešte pred ňou zdroje, teda to percento žien, ktoré končí, absolvuje, ktoré ašpiruje na nejakú pozíciu, musí mať prístup aj k zdrojom, aby mohli naplňať túto svoju viditeľnosť a zodpovednosť, alebo inými slovami, taký koláč tej moci mať zabezpečený, pretože môžeme sa ocitnúť potom v veľmi podobnej situácii ako v iných oblastiach, dajme tomu, čo ja viem, aj v zdravotníctve máme vyše 80% absolventiek medicíny kontinuálne už roky rokúce a reálne je to podľa mňa jeden z priestorov alebo jedna z výsekov našej reality, kde teda tá nerovnosť rodová, vrátane obťažovania, zneužívania teda platí par excellence, viac ako kdekoľvek inde. Alebo poďme na niečo, čo je viditeľnejšie pre nás, pre všetkých politický život. Stále sa rozprávame o tom, opäť už od 20 rokov od vstupu do európskych štruktúr, ako máme málo žien v politike. Tých žien nie je málo. Ženy sú vždy 10 ročia marginalizovanou väčšinou, pokiaľ ide o pasívnu účasť, teda o ich právo voliť, chodia voliť veľmi zodpovedne, ale sú aj nadpolovičnou väčšinou, pokiaľ ide o členstvo v politických stranách. To, že končia na úrovni takých okresných sekretariátov, kde treba robiť tú každodennú prácu tu, aby tí, ktorí chcú byť viditeľní a mať tú zodpovednosť a reprezentativitu, to je ďalšia vec. Čiže opakujem vždy, preto sa aj treba, empatia jednoducho nestačí, treba si pripomínať, že áno, tie ženy, alebo akékoľvek, alebo aj opačné pohlavie, teda aj muži, ktorí, ak hovoríme o takej rodovej rovnosti, ako našej ambícii, v žiadnej krajine samozrejme reálne neexistuje, tak úplne ideálne, ako by sme si to prijali, ale treba mať na mysli naozaj, aký je ten prístup k zdrojom, k zodpovednosti a aká je viditeľnosť toho druhého pohlavia. Kolegyne z umeleckej branže. Ja si nebudem schopná tak kompetentne hovoriť o rodovej rovnosti, ale môžem hovoriť z vlastnej skúsenosti, ktorá, keď ste ma predstavovali, tak ste hovorili o tom, že 3-krát bola prorektorka, 2-krát bola, alebo som teraz rektorka. A v podstate je to aj znak toho, že žiaden iný muž 3-krát prorektor proste nikdy nebol na našej škole, historicky. A väčšinou tí muži vplávali rovno do tých funkcií, proste profesor, veľký umelec, tak proste prečo by mal byť prorektorom. Hneď sa stal aj historicky, ako od 49. to bolo postavené vlastne na mužoch, že to musíte ako keby dvojnásobne oddrieť, aby ste si a aj potom urobiť to rozhodnutie, že ja do toho idem, ale je to aj konštelácia ľudí, ktorí sú okolo vás a ktorí vás nejakým spôsobom podporia a povedia, áno, choď do toho, máš na to. Akože tá nejaká solidarita a spolupatričnosť tých žien by sa mala vlastne v tých inštitúciách pestovať. A vlastne ja robím to isté vo svojej škole, že sa snažím proste rozmýšľať, že keď ideme obsadzovať nový ateliér na nejakej katedre, tak rozmýšľam najprv o ženách, že kde vlastne je prevaha proste toho mužského prostredia, kde to proste treba premiešať, aby tam vznikla oveľa vyššia kvalita vlastne diskusie a rôznych akoby optik. Takže je to na nejaký jeden problém. A takisto aj študentkám veľmi často hovorím, že teda oni sú mnohé z nich veľmi šikovné, takže ja mám z nich veľkú radosť a vlastne im hovorím, že to budú mať ťažšie, ale že musia si jasne akoby zadefinovať, kde chcú byť opäť o 10 rokov a naplňať to a hľadať vlastne nejaké typy kompromisov. Čiže snažím sa akoby dovnútra tej inštitúcie vlastne hovoriť o tom, že ženy sú dôležité a boli aj problémy okolo toho, ale sme ich nejakým spôsobom zvládli, ale nie je to ešte ideálne, ako sú tam proste... Asi viem len o tej svojej škole hovoriť v súvislosti s rodovou rovnosťou a postavením vlastne žien v spoločnosti, ale z toho, z čoho som ja akoby širšie akoby smutná, je, že vlastne v politike, kde by som očakávala výraznejšie líderstva, ktoré by boli následovania hodné,
v pozíciách žien, že za mnohé ženy v politike sa hanbím. A toto si hovorím, že toto je vec, ktorá jednak je tam odborná nekompetentnosť, ale aj nejaké tie bezohľadnosti alebo participácie vlastne v tých vládnych štruktúrach, kde sa vezú na takomto maskulínnom, jak by som to povedala, proste na nejakej maskulinite. Hej. To sú veci, ktoré mňa vždy hrozne moc mrzia, pretože ženy, ktoré by boli správne nastavené v tých správnych akoby okamihoch, ktoré by boli schopné argumentovať, tak si myslím, že by vedeli tú komunitu veľmi silne potiahnuť. Takže mnohé nám to robia z nich ťažšie. Neviem, či vás to poteší, ja sa hanbím za oveľa viacej mužov v politike a nielen v politike, ale je to pravda, najmä keď som bol mladší, mal som presvedčenie, že ženy budú alebo sú lepšie političky. Alebo tie prípady, ktoré boli, sa mi zdalo, že sú viac empatické, že majú väčšiu schopnosť riešiť aké konflikty alebo proste konceptne veci riešiť, ale po to sa podpisujem. Že niektoré robia skôr hanbu. Heňa, ty to ako vnímaš? Či u nás na škole, alebo na historickom ústave? V prvom rade si myslím, že my, čo tu tri sedíme, že my sme to potvrdenie totálnej výnimky, že my sme tu privilegované, biele ženy s mocou. Lebo všetky sme na dobrých pozíciách, kde sme sa proste dostali vďaka nejakým spoločenským konšteláciám a asi aj vlastnej urputnosti, predpokladám. Takže nám sa podľa mňa ťažko hovorí, alebo Silvii ľahko, lebo je sociologička, ale mne sa to ťažko hovorí, lebo ja vlastne nie som na dennej báze konfrontovaná s štandardným osudom ženskej populácie v našej krajine, ktorá málo zarába, nemá žiadnu moc, doma si nemôže otvoriť ústa, proste je ovašaná deťmi a robí prácu, ktorá ju nebaví. Takže ja som totálne privilegovaná, vážim si to a už to vlastne Bohunka naznačila, že presne na nás je tá najväčšia váha alebo ťaž, alebo ako sa to správne hovorí. Lebo my, privilegované ženy, sme vlastne povinné ako keby pomôcť tým ostatným, ktoré nemajú tú možnosť. A toto si, ako ty si to krásne pomenovala, a to si myslím, že by sme každá si mali zobrať ako svoje krédo, že nie, že uprednostňovať ženy, absolútne nie, to si myslím, že je úplne blbosť, lebo veď stále chceme, aby to spoločenstvo bolo kvalitné, hodnotovo, hej. Nie, rod tam by nemal hrať žiadnu rolu, ale prosto dať príležitosť, keď vidím naozaj, že kolegyne, ktoré majú proste tie malé deti, majú problém, ale súčasne sú mimoriadne talentované, tak si myslím, že tie naozaj treba im prosto pomôcť. A to som presvedčená, že vlastne sa mi darí, ale darí sa mi to hlavne preto, že ja mám tú skúsenosť, že to vôbec nebolo ľahké. Ja keď som sa ocitla vlastne na technickom pracovisku Ústav stavebníctva a architektúry, tam boli sami chlapi, tam boli vedci. A keď tam bola nejaká žena, tak tá tam pracovala ako proste bola v tíme, ale jej postavenie nemala šancu byť vedúca, alebo nedaj Bože, že bola doktorka vied. Bolo veľmi špeciálne mužmi riadené pracovisko. A Silvia sa bude teraz smiať, lebo my máme takú spoločnú krásnu skúsenosť, keď robila knižku Ženy v SAV. Ja som sa ocitla, neviem proste dodnes prečo, ale proste asi, že som bola taká mladá vtedy ešte. Proste som sa ocitla medzi tými respondentkami. A to bolo šialené vlastne hovoriť o tom, že ako sme mali byť ticho, nemali sme si otvárať ústa a ja vlastne len vďaka svojej drzosti som sa proste dokázala niekam posúvať. Len preto, že som sa nebála a že, ja neviem, asi ma doma naučil, že si mám otvoriť ústa, tak som si ich otvárala a vôbec to nebolo jednoduché. A zažila som fakt, že všetko možné vrátane obťažovania, všetko. Ale nakoniec prosto, keď tam stojíte, ak taký proste, že tá noha vo dverách stále a znova a každý deň a stále niečo hovorí a furt tie projekty získava, tak zabijeme ju, no tak dobre, no tak už budeme s ňou rátať, no. Takže to dámy, všetkým vám hovorím, buďte urputné, proste nedajte sa vyhodiť, keď vás vyhodia dverami, vráte sa oknom a znova nastolujte tie svoje témy, lebo to je jediné vlastne, ako sa tá spoločnosť vám aj tak tú ruku nepodá v konečnom dôsledku. Henrietu, ale aj na Bohunku, presne, podľa mňa je veľmi dôležitá tá ženská, to je typické pre Slovensko, bohužiaľ aj v roku 2024, na rozdiel od krajín, nechcem stále opakovať ten vynikajúci príklad, ktorý leze všetkým hore krkom muž severských krajín, dobre, iná mentalita, iná konfesia, ale poďme aj na krajiny, ktoré sú porovnateľné ako Španielsko, dajme tomu Portugalsko, zažili takisto diktatúru, aj keď nie komunistickú, ale fašistickú, sú katolícke krajiny. Prečo to tam ide, hej? Prečo to funguje?
No funguje to asi práve preto, že si tie samotné ženy uvedomili, že bez ženskej solidarity, a v tomto si môžeme brať príklad z mužov, z mužskej schopnosti seba podpory alebo vzájomnej podpory, keď treba, ako dokážu ťahať za jeden tým, aký dokážu byť kluboví a spojení a podobne. Toto je veľmi veľký problém. A druhý problém je, a to súvisí s tými 3 faktami, o ktorých som hovorila, zdroje, zodpovednosť, viditeľnosť, že musíme si všetky uvedomiť, že to, áno, keď som architektka a budem mať dieťa pod rysovacou doskou, to nie je moja úloha toto riešiť. A byť nešťastná, pretože to nezvládam a uvažovať o takých šialených alternatívach, ako sú týždenné jasle, hej, ktoré to zažili. Naozaj to bolo bežné ešte do 70. rokov a dneska mnohí z tých ľudí, ktorí vyrástli v tých týždenných jasliach, tak dodnes na to s nenávisťou spomínajú, teda na svojich rodičov, že toto dopustili. Takže toto určite nie je riešenie. Riešenie je to, že pri takých príležitostiach, ako sú parlamentné voľby, naozaj uvažovať o tom, je to povinnosťou tých stakeholderov, nie nám podsúvať frázy o neviem, akej dôstojnosti, pokoji, rozvahe a kľude a úžasnom vlastenectve. Ale aj rodová rovnosť je proste verejná politika. No tak keď chcete byť zvolené, aj tie dámy, ktoré chcú byť zvolené, ako to vyriešite? Ako to vyriešite takou elementárnou službou, ako sú služby predškolskej starostlivosti, hej? Alebo kvalitné jasle, nie tie socialistické, ktoré si pamätáme, ale kvalitné jasle podľa možností, dostupnosti rodičov, nielen teda žien, ale je to právo toho občana, občianky a zvlášť takej, do ktorej štát investoval zdroje, aby vyštudovala, aby odvádzala túto prácu a má opäť ako človek, ako ľudská bytosť právo na to, aby zosúladila naozaj svoj osobný život so svojím pracovným životom. Pretože čo si budeme hovoriť, je zbytočné a nedá sa zase to riešiť takým spôsobom, že budete odkladať svoju ľudskosť a svoju ženskosť a svoje materské púdy, keď to tak nazvem, do 50-ky, aj keď možno nám to veda umožní za chvíľu, ale vieme, že to má zase svoje iné dane a nie je to v poriadku proste. V tom období života, ktoré je asi najtvorivejšie, najkrajšie, najkreatívnejšie, sa jednoducho kumuluje mnoho tých začiatkov a úlohou tých politikov a političiek, ktorí majú byť múdri, slobodní a rozhodovania schopní je to, aby nám to, a nielen ženám, ale aj mužom, chlapcom, dievčatám umožnili. Jednoducho áno, medzi tými 25, 40 rokom veku je to najkumulatívnejšie obdobie. Kumuluje sa tu veľmi veľa a nie je v silách jednej ľudskej bytosti vlastnými silami a vlastnou zodpovednosťou to riešiť. Asi naozaj je niečo zvláštne, neviem, či v slovenskej povahe, alebo v povahe týchto národov, ktoré žijú na tomto území, lebo sú iné krajiny, ako povedala kolegyňa Porubenová, ktoré mali podobnú históriu a úplne inak vnímajú túto ženskú úlohu. Ja budem teraz veľmi provokatívny a samozrejme, že tá hlavná chyba je v nás chlapoch. Veľmi sa mi páčil názor alebo myšlienka psychológa Jana Hrustiča, ktorý povedal, že muži jednoducho nemajú radi nezávislé ženy. Obávam sa, že to platí pre veľké množstvo mužov, ale chcem to trošku vrátiť aj do druhej polohy, že zdá sa mi, ak sledujem reakcie na prvú premiérku, ktorú sme mali Radičovú, na prvú prezidentku, ktorú sme mali v ženskej časti našej populácie, bol to pre mňa šok. A neboli to naozaj iba tie nevzdelané vrstvy, a kde základná kritika bola na obidve, že sú kariéristky. Čiže mne sa zdá, že aj v tom myslení samotných žien alebo tej populácie treba veľmi veľa meniť v tom rodovom postavení, že čo je úloha ženy, ale veľmi sa ospravedlňujem, že si trúfam niečo takéto povedať. Ja možno krátko na vás nadviažem aj preto, že tu máme vlastne študentky, keď ste hovorili o tých kariéristkách a podobne, ale práca bola vždy to jediné, čo ma podržalo. V tých najväčších krízach to nebol manžel, partner alebo deti, ale práca. To, čo vy viete a vaše vzdelanie, vaše poznanie. A to je vec, ktorá je veľmi, veľmi hlboká. A ja som sa niekoľkokrát presvedčila, že práca vám pomáha prekonať mnohé iné akoby problémy, ktoré v živote sa dejú a je to veľká úľava, keď máte nadhľad nad tou prácou. Preto sa prihováram k študentkám, že vzdelanie, vedomosti, kontext, že to sú strašne dôležité veci, lebo tie vám pomôžu prežiť proste všetko ostatné. Takže to je moja skúsenosť. A ekonomická nezávislosť, ale určite
nech je v tých vzťahoch láska, všetko, ale v konečnom dôsledku vo veciach vlastne ste vždy vo všetkom akoby sama. To, čo vy viete a čo dokážete a samozrejme podpora a tak ďalej, ale to je podľa mňa veľmi, veľmi dôležité si uvedomiť, že práca, ktorú máte radi, tak vás vlastne podrží vždy. Ale k tomu už len potom jedno slovo treba dodať, že tam pramení tvoja sebaúcta. Že keď vlastne dokážeš niečo vytvárať, a to je jedno teraz, že či vykladáš ten tovar v Lidli, čo pôjdeme robiť čoskoro, alebo či robíš knižky alebo domy, ale ty si budeš vlastnú sebaúctu. Ja som jedinec, ktorý vie niečo vytvoriť, ktorý je plnohodnotnou súčasťou nejakej komunity, lebo tam ti naozaj nikto nepomôže. A potom môžeš byť smelý aj v partnerstve, môžeš byť smelý všade, lebo proste za niečo stojíš. Máš pravdu. Bohunka to povedala presne a tiež som raz na nejakom článku, v nejakom plátku napísala, pretože práca je kotva a platí to podľa mňa pre všetky typy prác, dokonca aj pre ten spomínaný Lidl. A tiež by som apelovala, aj apelujem na moje študentky na spoločenských fakultách, nedajte si nikdy toto zobrať a vnútiť v nejakých obdobiach prosperity, prospechu a možno nejakého blahobytu, alebo ak budete žiť v takých obdobiach, v takom blahobytnom partnerstve a niekto vám bude tvrdiť, že mám plno príkladov hneď na porúdzi z môjho okruhu kamaráti, ktoré mali našliapnuté, pretože jednoducho disponovali či už tanečným, filmovým, výtvarným talentom a nechali sa doslova ukecať týmto, hej, však na čo, hej, boli 90. roky, dajme tomu, na čo budeš robiť za plat, vtedy ešte za plat, alebo za neistú mzdu, neistý honorár, keď a tak to išlo 10 rokov, 20 rokov, až skončili vlastne častokrát o tom samé, pretože z toho luxusného života ani z toho luxusného partnerstva nezostalo nič a stratili hlavne tú sebaúctu. A tá sa 50-ke, 60-ke ťažko nadobúda a mnohé z nich by veľa dali za to, aby mali aj tú najjednoduchšiu prácu a naozaj veľa dajú, ak to sú tie lepšie konce, že veľa dajú za to, aby mohli začať za prácu, za ktorú dostanú aj 500 eur, dajme tomu mesačne. A vždy teda zvyknem tiež hovorievať, že akákoľvek nezávislosť ekonomická, akýkoľvek prístup k financiám vlastným, aj k tým 500 eur mesačne je lepší a je základom tej sebaúcty, ako to nemať doslova ani svoje vlastné euro, nemať prístup do doma, musieť si pýtať každú korunu alebo euro dnes. Je to veľmi dôležité. Fakt. Tie existenčné problémy sú veľmi vážne, ale skúsme ešte na vážnejšie témy teraz trošku ísť. Ja len možno pripomínam, že keď sme niekedy pred 4 rokmi začínali tento projekt Empatia v umení, tak vlastne tá hlavná iniciatíva vyplývala z určitých výsledkov hodnotového prieskumu medzi študentami vysokých škôl, ktoré už vtedy pred 4 rokmi naznačovali zvýšenú mieru netolerancie alebo určitej nenávisti alebo agresie ku marginalizovaným skupinám. A na to vlastne bola vypísaná táto výzva. Ja sa obávam, že za tie 4 roky sa to ešte viacej zhoršilo a že dneska sa vlastne nenávistné a netolerantné prejavy stávajú skoro trvalou súčasťou verejného diskurzu, súčasťou vlastne politických prejavov. Keď ste hovorili o tej úlohe žien, tak poďme aj k takým vážnym otázkám, ako je napríklad rodovo podmienená nielen netolerancia, ale násilie, ktoré už aj v parlamente sa povedzme riešilo v otázkach trestného zákona. Máme keď sa riešila rodová politika na Slovenskej technickej univerzite, tak sa urobil prieskum. Neviem, či iba medzi zamestnancami to bolo, medzi študentami, bolo tam asi 500 respondentov. A asi nie prekvapujúce bolo, že takmer štvrtina respondentov uviedla, že sa osobne stretla s dajakou formou rodovo podmieneného násilia, netolerancie alebo šikany. Čiže na jednej strane, a tie výsledky percentuálne asi zodpovedajú tomu, čo aj oficiálne sociologické prieskumy robia. Na druhej strane, ak to porovnáme s percentom alebo množstvom tých riešených alebo nahlásených prípadov, tak sa to nedá porovnať. Minulú diskusiu sme mali na tému študentov a bola tu vaša kolegyňa Šáteková, vám určite veľmi dobre známa. Hej. A vtedy som sa pýtal aj do publiku, aké je to na našej fakulte. A ako keby samozrejme, že toto je malá reprezentatívna vzorka, tak ako keby všetky povedali, že asi sme nejaký pozitívny ostrov, že nikto nič tu také nevníma. Ale teda ako vy ako ženy vnímate tento obrovský rozdiel medzi tým, čo sa ukazuje v tých prieskumoch, že je také vysoké percento, a medzi tým oficiálnym riešením?
A ešte to možno, že spojím s tým, že si naozaj myslím tú veľkú úlohu žien, lebo vy ste väčšina, a ktorá sa možno ukázala v posledných poľských voľbách, kde naozaj tá veľká väčšina žien jednoducho išla ku tým voľbám a proste si to presadila. Už to tak bolo veľa na ne to upieranie ich základných práv, rozhodovanie o nich tele, že to svojím spôsobom rozhodla. Čiže ako toto vnímate vy osobne? Chcem zdôrazniť, že je to dôležitosť toho, čo som už povedala, že rodová rovnosť je jednoducho verejná politika. Máme to šťastie, že žijeme v roku 2024 v strednej Európe, ktorá je súčasťou európskych štruktúr a panuje tu konsenzus o tom, kto by mal aké pochybnosti. Európska zmluva, Amsterdamská zmluva, článok 2.3. Rodová rovnosť je konsensuálny cieľ Európskej únie. Hej? Čiže nie ako niektorí z našich politikov a političiek, dokonca aj europoslanky neboli tie, ktoré tvrdili, že je to proste také dynamické, vyvíjajúce sa, že každý má tu právo na vlastne... Nie, je to konsensuálny cieľ. To znamená, že je to teda rozdrobené na drobnejšie, je to naozaj každodenná politika, ktorá má svoj význam preto, aby sme žili dôstojný každodenný život, tak sú spomínané zosúladenie, ale aj preto, že nie je žiadnych pochyb o tom, že máme právo na to, aby sme hovorili o násilí, zneužívaní, diskriminácii, šikanovaní, ak sa dejú, aj z rodových dôvodov, ale nie len z rodových dôvodov. A nie je to opäť vec žiadnej dobrej vôle politických stakeholderov, ako k tomu budú pristupovať. Sexuálne násilie je trestný čin, sexuálne zneužívanie alebo obťažovanie môže byť priestupok, ale takisto môže byť aktom diskriminácie. Takže treba vedieť, na koho sa obrátiť, ale rozhodne netreba byť ticho. Ja si myslím, že ak by sme nevstúpili do Európskej únie pred 20 rokmi, tak ani o týchto témach by sme zďaleka tak otvorene nehovorili. A nie je pravdou ani toho, že by toho bolo dneska dáko viac, ako sa hovorí, o všetkých javoch, ktoré nám celkom nevoňajú a zdajú sa nám obťažujúce, pretože sa o nich, a nie sú pekné, hej, sú negatívne, sú patologické, toxické, veľa sa o nich hovorí. Kedy si toho toľko nebývalo? No bývalo, len sa o veciach nehovorilo. Čiže jediné šťastie, možno jediný taký drobný krok k náprave je ten, že o mnohých, a nielen o sexuálnom násilí a sexuálnom obťažovaní sa konečne hovorí a myslím si teda, že sme na dobrej ceste, ale opakujem, myslím si, že to nie je vôľa našej politickej reprezentácie. Je to vďaka tomu, že sme súčasťou nielen Európskej únie, ale aj aktívnou súčasťou globálnych spoločenstiev, ako je OSN a podobne. Ešte našťastie, hej. Áno, nech sa páči. Áno. Ja sa vrátim k tomu, čo vy ste na úvod spomenul, ako tej výstave V tieni Tretej ríše. Ja som ju osobne videl, bola pre mňa veľmi zaujímavá. Pre všetkých ostatných, ktorí ju možno nevideli, obdobie vlastne slovenského štátu 1939, 1945, umenie. Vy ste sa, myslím, autorsky spolupodielali na tejto výstave a na akú úlohu umenie zohrávalo vlastne v tejto dobe. Ja sa priznám ako človek, ktorý vyrastal v tzv. Šťastnom socializme a my sme sa o období slovenského štátu prakticky vôbec neučili. Vedeli sme len to pozitívne, že boli partizáni, ktorí všetko to vlastne oslobodili a celý slovenský národ bol proste úžasný. A až postupne so vzrastajúcim vekom som sa dozvedal, že čo sa tu vlastne všetko dialo a že to nebolo až také jednoduché, iba také pozitívne. Zaujíma ma v súvislosti s touto výstavou, či sa predsa len dneska niečo zmenilo, keď ja sa bohužiaľ obávam, alebo sa mi zdá, že skoro ideme do rovnakej doby, aká bola tá doba pred tou druhou svetovou vojnou. Jednoducho sa mi to zdá byť aj v tom európskom, aj celosvetovom kontexte, ako keby, že doba je zrelá a že tá nenávisť a netolerancia naozaj nie je iba na tomto území. Že proste máme to v Amerike, máme to vo Francúzsku, máme to všelikde, že ako keby to bol dajaký spoločenský vývoj. Či sa vám zdá, že dnes to umenie zohráva rovnakú úlohu ako v tom období slovenského štátu, alebo predsa len máme nádej, že to umenie nám trošku pomôže zabrániť tomu najhoršiemu? Asi nám nepomôže zabrániť tomu najhoršiemu, ale ja by som možno doplnila ako dve mená, Petra Hanáková, Katarína Bajcurová, ktoré sme pripravili túto výstavu a každá z nás vlastne mala ešte nejaký svoj ďalší program viazaný na slovenský štát a ja v tom tiež
pokračujem síce menej rozšafne, jak vtedy, mám menej toho času, ale snažím sa pár vecí ešte si nejak doštudovať. Ale v podstate v rámci, ja to tak zjednodušene poviem, v období slovenského štátu ste mali výtvarné diela, ktoré mali svoju kvalitu. To znamená, že aj nejakým spôsobom polemizovali s obdobím slovenského štátu, s ideológiou, ktorá tam bola nastavená a so silnými pronacionálnymi objednávkami, čo samozrejme to je jak déjà vu, že vlastne tie nacionálne a národné a pronárodné vlastne a všetky tie mýty okolo Cyrilov metodov a všetkých týchto vecí, alebo ja neviem, Svätopluka, to všetko proste bolo oživené v období slovenského štátu, aby sa vlastne zadefinovalo, odkiaľ Slováci pochádzajú ako národ, aby sme našli nejaký typ kotvy proste v tej minulosti, ktorý nás ako objektívne akoby viaže k tejto krajine a k tomuto prostrediu. Čiže mnohé veci z obdobia slovenského štátu sa mi aj pod dikciou a retorikou súčasného ministerstva kultúry proste vracajú. Je to, hoci za týmto ministerstvom kultúry sú skôr ako oligarchické objednávky a že vlastne to je len kulisa, celá tá národovecká retorika terajšieho ministerstva kultúry, takže to som asi tak nejak odbočila. Ale v tomto období sme mali veľa statočných výtvarníkov, ktorí patrili k takej začínajúcej generácii, ktorí aj dostali priestor v období slovenského štátu, ale svojim prejavom a častokrát veľmi existenciálnym stáli v protipozícii voči tomu, čo sa očakávalo, že tvorcovia budú robiť. Takže to bol napríklad Jozef Kostka, Peter Matejka, Jan Mudroch, čiže boli tam pozície umelcov, ktoré mali vysoko humanistický aspekt v témach ako tej ich tvorby a to sú tí, ktorí to vlastne udržali akoby v tom prostredí. A to je aj moment nejakého typu úľavy, že vlastne si uvedomíte, že sme neboli všetci proste tí, ktorí kolaborovali s tým systémom, ale že práve tí najlepší proste si vedeli zadefinovať svoju pozíciu a vedeli vlastne v nejakom akoby v nejakej stíšenej umeleckej tvorbe vlastne vytvoriť silnú protipozíciu, ktorá zosilnila paradoxne až po čase, po nejakom období, kedy sa na ten slovenský štát ako teoretici pozeráme vlastne s odstupom. Neviem, asi tak nejak. Takže určite to boli kvalitní výtvarníci, ktorí proste ako hovorím, ale mnohé tie diela boli propagandistické, aj umelecké diela, ktoré proste propagovali tie pronárodné síly alebo nejaké provojenské aktivity a podporu vlastne nejakej vojny na východe a podobne. Čiže práve tých propagandistických bolo možno aj v niečom o niečo viacej v tej vizuálnej kultúre vlastne tej spoločnosti. Takže ono sa to prečistí až v čase a vám výjdu vlastne z toho, že áno, sú tam pozície, na ktoré by dnešná doba mala vlastne odkazovať a to je ľudskosť, humanizmus, protivojnový aspekt, Cyprian Majerník a tak ďalej. Čiže boli tam ľudia, ktorí držali vlastne tie pozície a k ním by sme sa mali hlásiť. Ale aj keď ste povedali, s čím súhlasím, že asi nemôžeme očakávať od umenia, že to urobí tú záchrannú brzdu alebo niečo podobné, ale predsa len si myslím, že tá doba sa zmenila a nemyslím si, že v súčasnej spoločnosti, ak sa posúvame niekde inde do takých temnejších vôd, že nájde sa aj v umení toľko umelcov, ktorí budú ochotní sa dať do propagandistických ako keby zámerov. Áno, ale tie Ako v tom roku, ako v tom slovenskom štáte. V tom slovenskom, ale vidíte, napríklad teraz došlo k tomu, že sa zrušilo Kunsthalle. A nie na základe vlastne nejakých ekonomických problémov, o ktoré sa snaží Ministerstvo kultúry, ale na základe toho, že jednoducho to bola inštitúcia, ktorá tematizovala queer umenie, ktorá tematizovala migrantov, a problematiku postavenia ženy v spoločnosti a tak ďalej. A to sú vlastne veci, ktoré, keď boli odprezentované súčasnej ministerke kultúry, tak to proste zmietli. A Kunsthalle prechádza pod Slovenskú národnú galériu, neviem, ako sa SNG s tým vysporiada, to už bude proste na nich, ale je to pre mňa vec absolútne nepochopiteľná pre 21. storočie. Jedna z najmladších inštitúcií, ktorá bola zriadená, ktorá by mala dostať čas na svoj rozvoj a má právo aj na nejaké pochybenia, však existuje len 3 roky, tak bola zlikvidovaná.
Ďakujem. Sú tu nové otázky, ja ich prečítam všetky 3. Ste špičkové manažérky. Viete si predstaviť, ako tú nesmiernu vulgárnosť dneška eliminovať? Margaret Thatcherová bola napríklad za fyzické tresty. Ja myslím, že niekedy v tomto období často spomíname, kladieme za vinu, že prečo sme tak zvlčili, prečo táto spoločnosť tak zarúbla. Hovoríme o multikrízach, covide, v slovenských podmienkach o roku 2018 o vražde Jana Kuciaka, Martiny Kušnírovej, ktorá naozaj niečo zlomila a bola tu takisto ako v prípade Zámockej chvíľu dáka nádej, že niečo sa zmení. Ale ja si myslím, že ten hrubý zlom nastal práve v roku 2016 pri tých voľbách. Ja si veľmi dobre pamätám, ako sme boli v štúdiu TA3 a čakali sme na výsledky volieb a vtedajší riaditeľ TA3, Gúčik, pribehol, že je to isté, že Kotleba je tam a je tam, že aj Kollár je tam. A v tej hrôze z toho, že je tam Kotleba, sme si ešte dlho potom, aj niekoľko týždňov neuvedomili, že nestalo sa len to. Stalo sa aj to, že tam preliezla strana typu a osobnosti Borisa Kollára naozaj. A naozaj si myslím, že týmto rokom 2016 sa stalo, že tá hrubosť, nekompetencia, hlúposť, úchylnosť, nazvime si to čokoľvek, všetky tieto fenomény v úvodzovkách prerastli do politiky a v podstate sa stali štandardom. Takže pre mnohých ľudí, a nielen mladých, bohužiaľ, ale je už aj staršia generácia, ktorá žije už nie z knihy, dokonca ani z tých papierových novín, ako kedysi, ale žije zo sociálnych sietí. Čak Facebook sa stáva doslova sociálnou sieťou staršej generácie, pre ktorú je to štandardom, že prečo by sme my mali komunikovať inak, prečo nenapíšem. Ono je pravda, že existovali sociálne siete, tak bol problém niekomu vynadať tvár, použiť takú vyhrážku, ak ste chceli napísať anonymný list a vystrihnúť písmenka, nalepiť, nájsť si poštovú adresu. To už si žiada istú energiu, ale dneska akýkoľvek hnus vypustíte aj pri úplnej mentálnej degradácii za 2 sekundy zo seba, na sociálnych sieťach. Dokáže to doslova každý. Takže tá úroveň komunikácie alebo vôbec akéhokoľvek medziľudského kontaktu sa nesmierne degradovala. A myslím si, že teda to nie je iba dôsledok kríz a dôsledok takých fatálnych situácií, ktoré tu nastali, ale je to hlavne teda dôsledok tej štandardizácie, tejto hrubosti, nekompetentnosti politikov a političiek v tomto ostatnom období, už takmer 10-ročnom. Ale už je to takmer 10, už to bude takmer 10 rokov, že doslova teda aj tí policisti z 90. rokov by mohli blednúť závisťou pri aj tej prezentovanej hrubosti, ale podľa mňa ešte teda väčším zlom a nebezpečím práve tá nekompetencia, tá neodbornosť, hlúposť, nevzdelanosť, pretože tá takým spôsobom legitimizuje aj práve tú hrubosť. Stretli ste sa niekedy na pracovisku v živote so sexizmom? Ako sa s tým dá vysporiadať? Ja by som možno na to nejak skúsila reagovať, ako nie osobne, ale v podstate sme mali ako ten prípad, ktorý tu prezentovala zrejme Ivana Šateková pred nejakými 3-4 rokmi. Bola to veľmi traumatická udalosť, ktorú som musela proste riešiť ako rektorka, čiže tam boli sexistické náražky, šikana a tak ďalej zo strany jedného pedagoga a ono to na tých umeleckých školách, v tých ateliéroch, ako keby bolo nejak historicky dané, že ten vedúci toho ateliéru vlastne má nejakú moc nad študentami a prichádza tam vlastne s nejakou aurou svojej tvorby a svojej geniality v úvodzovkách, alebo ten genius proste spájaný s nejakým mužským rodom. A vlastne tie pozostatky ešte boli nejakým spôsobom prítomné. A ja vlastne som vtedy vedela, že predtým neutečieme. Akože, že to treba proste riešiť a preto sme otvorili konanie, ktoré to malo vyšetriť. Bolo to veľmi ťažké, lebo keď otvárate konanie, musíte kolegov prizvať, aby sa stali súčasťou vlastne tej komisie, ktorá vlastne posúdi oprávnenosť vlastne tých sťažností a podobne. No a tam vlastne nastala taká ako situácia, ktorá ma presvedčila, že tomu treba čeliť a to je to, že vlastne keď si čítate výpovede vlastne ľudí, ale aj svedkov, ktorí museli obete zadefinovať, tak zisťujete, že vlastne mnohé tie
prípady alebo tie príklady vlastne sú popisované len z trošku iného uhla pohľadu, podľa toho, či to bol pedagóg, študent, študentka alebo doktorant, asistent. Čiže ono tie veci sa diali akoby v kolektíve a vlastne tá vulgarita, ktorá tam prebiehala zo strany pedagóga k študentke alebo k študentkám, tak sa vlastne akoby diala. A vlastne sa vám to nezávisle na nich, keďže išlo o anonymné výpovede, tak sa vám to začalo vlastne ako naozaj akoby potvrdzovať, že ide o tie udalosti, alebo sú popisované rôznymi ľuďmi a nezávislo na sebe. No a ďalšia vec, ktorá, keď otvoríte takéto konanie, tak vlastne vy stigmatizujete toho človeka. A to je strašná hanba v akademickom prostredí. To je niečo, čo je aj bolestné, aj pre mňa je to bolestné, že to nebola vôbec jednoduchá vec. Ale pre mňa bolo oveľa zaujímavejšia tá skúsenosť v tom, že mne sa potom začala, alebo nám sa potom začala tá škola čistiť. Že začali odchádzať ľudia, ktorí proste mali maslo na hlave. Že vlastne, lebo ísť cez takéto konanie, kde už vy viete ako na to, tak to je vlastne niečo, čo vás čo vlastne prirodzene vyplaví z tej školy ľudí, ktorí povedzme majú k študentkám oplzlé reči. Alebo a ja samozrejme som sa nebránila s tými ľuďmi rozprávať, pokiaľ mi vyšli nejaké ako fakty zo študentských ankiet, tak som si ich zavolala, že čo je s týmto, mám otvoriť konanie a tak ďalej. A tí ľudia začali odchádzať zo školy a začali sme prijímať nových ľudí z mladšej strednej generácie. Tá škola sa vlastne začína obnovovať. Ale mať na to gúraž a urobiť to raz. A vlastne tá trauma, ktorá trvala rok, 2, lebo to sa proste riešilo a mnohí moji kolegovia vlastne toho boli súčasťou, ale mali sme aj odborníkov z externého prostredia, tak zrazu vlastne sa vám to začína akoby čistiť, že vlastne prirodzene tí ľudia odchádzajú, lebo vedia, že týmto proste tomuto čeliť nechcú. Samozrejme, že som ja bola tá najhoršia všetko, ale vlastne aj keď ste v nejakej pozícii, tak si hovoríte, že ja som není tá dôležitá. Že dôležité je, že o 5 rokov tu bude v poriadku, že tá katedra si bude normálne dýchať, že ich tam nikto nebude proste traumatizovať a nebude tam proste problém. Čiže vždy sa ako keby pozerať ponad horizont toho, čomu teraz v tejto chvíli musíte čeliť. A to je ťažké, ale keď to dáte raz, tak potom už si to ani málo kto si to dovolí, že si to mnohí rozmyslia, či vôbec. Že sa to bude riešiť. Lebo sa to bude riešiť. Nech sa páči. Možno by som sa vrátila aj k tomu, teda rada odpovieme na toto, ale ešte by som sa chcela vrátiť aj k tej vulgárnosti. Celý čas nad tým totiž rozmýšľam, že či ten rok 2016 je taký zlom a že prečo. A že ono je to vlastne asi vždy, keď sa vypláva na povrch, ako keby, keď sa začne tá voda mútiť a vychádzajú na povrch tí jedinci, ktorí sú frustrovaní, dlhodobo neuznaní, neviditeľní, možno menej talentovaní, menej schopní, ale zrazu prosto vyplávajú. A vlastne to prostredie zhrubňa. Prišlo mi práve, som si spomenula totiž, že akou rečou, že možno to aj není, že všetko len sociálna sieť, lebo akou rečou sa písalo v dobovej tlači počas slovenského štátu. Veď na tú dobu, keď bol jazyk ešte veľmi jemný, nepoužíval sa vulgarizmus štandardne, dnes sa používa vulgarizmus v normálnom, ako bežnom styku, by som povedala spoločenskom, veď to bolo strašné, aké slova sa používali vo vzťahu k židovskému obyvateľstvu. Veď keď si dovolil niekto v Eláne, v kultúrnom časopise uverejniť, že veselá príhoda, lom zabil žida hrom, veď to je niečo strašné. A to bol bežný štandard. A presne to bolo preto, lebo do tých pozícií, tí redaktori, proste to nebola tá elita. Tá elita už bola odprataná, to boli tí, ktorí sa tam proste vyškriabali z toho dna a konečne dostali príležitosť. A toto si myslím, že je problém, že my vlastne čelíme asi od tých rokov stále viacej a viacej vlastne vulgárnych, podľa mňa v podstate nekultúrnych a netalentovaných ľudí sa dostalo to je na pre vysoké mňa pozície. Otázka, že aká sme spoločnosť, že to dopustíme a naopak, že aj v tých voľbách toto má tú popularitu a pustí to hore. No, že či to nie je skôr možno dôsledok tej revolúcie a kontrarevolúcie, že to je možno až takéto normalizačné obdobie, keď ten priemer alebo podpriemer
vlastne zrazu sa dostane do pozície, že sa stane elitou, ani nevie ako. A nevie sa správať, nevie vlastne, čo má robiť, no tak sa správa tak, ako sa správal predtým. V popkultúre, hej, že si tiež môžeme lámať hlavu, že prečo ostatné 10 ročia sú idoly opäť tí priemerní a podpriemerní, práve preto, že sa naozaj tá lumpen masa dokáže stotožniť, prijať. Nikto nie je zvedavý na niekoho, kto ho presahuje o 10 stupňov v každom ohľade mysliteľnom. Ľudia potrebujú vidieť v zrkadle, chcú vidieť toho, koho vidia v zrkadle, hej. Komu sa vedia priblížiť aspoň ako... A k tomu sexizmu ešte, my nemáme teda na pracovisku žiadnu takú skúsenosť, chvála Bohu, ale tomu sú byť fakt príšerne traumatizujúce, ale samozrejme, že tie javy sa vyskytovali sa aj na akadémii, ja si myslím, že sa vyskytujú aj na našej chránenej zóne, ktorú si tak, akože si myslíme, že tu je to v pohode, lebo kde je tá hranica, že čo je už to sexistické? Keď ti niekto začne nemiestne proste komentovať tvoj vzhľad, keď niekto začne robiť tie vtípky, koľko ste zažili tých vtípkov, akože vtipných, že cica, máš dneska akú, máš peknú krátku sukňu, veď to je štandard, to je štandardná komunikácia, ako my si netvárme sa, že to sa nedieje. To sa deje. A keď sa nám že premiér rozpráva po vtipy o ženách a oni mu tlieskajú, však to je súčasť tej našej normalizovanej, alebo v úvodzovkách normalizovanej kultúry. A že podľa mňa už tam sa treba ohradiť. Keď počuješ blbý vtip, tak proste už na to povieš, že nie, toto tu je čiara. Nie až vtedy, keď ťa niekto opre o stôl a znásilní, to už potom fakt neskoro. Ale ja myslím, že tu je veľká nádej v tej generačnej výmene. To som chcela povedať, že to si všímam už v tej generácii mužov a chlapcov pod 40 rokov, že verím, že sú vychovaní už týmito mamami, že tam zohrala úlohu táto vec, že isté veci, ktoré nám boli takisto za to slušného socializmu a blahobytného, celkom samozrejme. Dneska by sme ich nazvali sexizmom, áno, to sme si všetky užili teda proste toho, čo dneska by bolo neakceptovateľné, oblápania, obchytávania, z prostých rečí vyslovenia, akože nie nejakých náznakov. A proste to nikto neriešil, bolo to štandardné, hej, vtedy. Dneska našťastie teda sú o mnoho ženy už citlivejšie, vzdelanejšie, informovanejšie v tomto, ako reagovať, ale tiež nechcem tvrdiť, že bohužiaľ zase to už je kritika do vlastných radov, opäť generačných, že aj v takej našej bubline, dokonca aj v tej ľudskoprávnej. Ľudia, ktorých poznáte a môžete ich poznať a tvária sa sami ako ikony ľudské práva, sa v realite správajú tak, že sú schopné tie mladé kolegyne svoje obťažovať, robiť nemiestne návrhy a že teda mám na porúdzi ich varovať, vieš, toto je už úplne iná generácia, daj si pozor, lebo táto Zuzka sa nebude s tebou babrať, trestné oznámenie raz, dva, tri máš na krku a možno by to niektorým aj prospelo, aby presne túto stigmu zaslúženú, keď vieme, že tí, ktorí to robia, aby si ju niesli. Že zase sa k tej politike dostaneš, lebo vidíš tam celý rád vlastne političiek dnešných, minimálne poslankyň a podobne, ktoré sa dokážu veselo zabávať na tomto type humoru napríklad. A vlastne to považujú, no ty si to tu vlastne spomenula, že sa cítia, že sú na výslni a vlastne je to prejav obdivu zo strany toho mužského publika. Sú schopné to som chcela povedať, tiež niektoré nemenované už štandardné političky Slovenska sú schopné povedať, že oni sa inými cestami tam dostali. Prečo by sme potrebovali nejaké kvóty alebo nejaké cieľovanie? No to ma tiež vždy zaujímalo, že teda menujte konkrétne, akože teda či aj tie ostatné sa majú inšpirovať, alebo je to návod, alebo je to vyhrážka, alebo čo je to z vašej strany. Takže to je o tej ženskej nesolidarite skôr. Vráťme sa ku tej rodovej rovnosti. Posledná otázka. Sú podľa vás muži, ktorí prevzali materskú povinnosť, rovnako znevýhodňovaní ako ženy? Nie sú znevýhodňovaní, skôr by mali byť pozitívne afirmovaní a aj budú snáď, ale to je ešte tiež na dlhú cestu. Myslím si, že je to tiež musia tu existovať tie opatrenia, musia tu existovať tie politiky, aby si každá z tých rodín, každý z tých párov mohol vybrať. Ak je to pre oboch tých ľudí a pre ich deti v poriadku, že prebere v určitom období života ten muž na seba
ten diel povinností, alebo takmer všetky tie povinnosti, ktoré boli dlhodobo prisudzované ako tie, ktoré patria ženám, je to iba vec tejto rodiny, týchto ľudí, ale štát musí robiť, štát a zvolení reprezentantky musia robiť čokoľvek preto, aby tí ľudia mali tú možnosť výberu. Kto chce byť s deťmi doma 6 rokov a nejaká žena alebo aj 10, nech sa páči, opäť má voliť takých reprezentantov, ktorí mu to umožnia, ale ak sú tu rodiny, ak sú tu muži a sú tu ženy, ktoré by chceli dáko kombinovať ten svoj osobný, súkromný, pracovný život a využívať k tomu takéto alternatívne, moderné formy, ktoré máme kde čerpať tie dobré príklady, ktoré môžu fungovať. Prečo nie? A ja mám stále pocit, že my sme na Slovensku takí sebamrskačskí stále, že teraz stále tvrdíme, aký sme úžasne konzervatívni, patriarchálni. Reálne to nie je pravda. Hej. Vieme, že tie 10 ročia socializmu spôsobili naozaj okrem mnohých negatívnych dôsledkov asi pozitívne to, že naozaj tie ženy úplne samozrejme fungujú na trhu práce, aj keď to bola teda taká manifestovaná emancipácia, ale nikto tu nerieši to, čo dajme tomu riešia ženy v Portugalsku, že majú tú ambíciu, ako ich dostať na pracovný trh vôbec. Je tu marginalizovaná väčšina žien, ktoré chcú pracovať a chcú aj prijímať pozície, ktoré zodpovedajú kvalifikácii. Toto vôbec nie je otázka na Slovensku. Ide o to, aby ľudia, a nielen ženy, aj muži, mohli naozaj viesť dôstojný, slobodný život podľa vlastného výberu. Bodka. No a teraz si to presne pomenovala. Podľa vlastného výberu. A to je odpoveď na tú otázku. Koľkí muži si slobodne vyberú, že vezmú materskú povinnosť. A tí, ktorí si to slobodne vyberú, to sú sebavedomí, tolerantní, empatickí muži, ktorí proste dajú priestor svojej partnerke, pretože tá má, ja neviem, vtedy nejakú väčšiu kariérnu úlohu, alebo ja neviem, alebo proste chcú byť ockovia. To je úplne v poriadku. Lenže ženy sa nikto nepýta, či si to vybrala. Ona je proste posunutá do tej role automatizmom v tej spoločnosti. Vás sa nikto nepýta, že prosím vás, prepáčte, teraz sa vám narodilo babatko, chceli by ste ostať na materskej? Alebo tam za dverami je ocko? No nie, takže je to otázka výberu, že vlastne muž má výber a preto je sebavedomý, keď si to vyberie. Žena výber nemá, proste dostane sa do tej polohy a nedaj Bože, keď sa ešte ocitne v nepriaznivom prostredí a dovolí si povedať, že mal by ísť môj partner na matersku, tak môže teraz sakramensky naraziť, si myslím, že to je zase ako keby zdvojnásobená nevýhoda tej ženy, podľa mňa. Lebo my máme skúsenosť na mojom pracovisku na oddelení architektúry. Môj kolega Peter Sala bol na materskej. To bolo úžasné, lenže Peter Sala je sebavedomý muž, ktorý proste jeho nikto nemôže znevýhodňovať, pretože veľmi dobre vedel, čo ide robiť a proste bolo to úplne v poriadku. Ale trend je pozitívny. Myslím, že pán dekan, na fakulte máme minimálne 2. Teraz slovo materská je zlé, asi otcovské dovolenky. Takisto. Takže ideme k lepšiemu. Dobre. Ja som mal tiež voľbu, že zavolať si sem 3 ženy a potom sa moderátor skoro nedostane k slovu, ale nie je to výborné, že diskutujeme, lebo vy ste tie najkompetentnejšie na tému rodovej rovnosti. Než vám položím poslednú otázku, ja sa obratím do publika, či zoberieme mikrofón a chceme nejakú otázku osobne položiť našim kolegyniam. Ďakujem pekne. Ja by som sa možno vrátil čiastočne na začiatok debaty, že teda, čo si myslíte, že čomu vďačíme za to, že rok čo rok sa nielenže hlási, ale sú aj úspešnejšie možno aj ako niekedy muži, dievčatá alebo ženy, čo sa hlásia na architektúru, napriek tomu, ako ste spomínali, že teda v rámci toho profesného života možno nedochádza k takému zlepšeniu pre ženy, akože v tých príležitostiach, že čomu za to vďačíme, že sa hlásia a majú tú motiváciu to študovať napriek tomuto, že či tomu vďačíme iba za to, že sa zlepšuje táto spoločenská klíma v rámci našej kultúry a v rámci tej Európy, alebo vďačíme aj niečomu inému za to, že teda majú tú motiváciu a teda majú tú snahu a ten chtíč toho sa dostať do tejto profesie, ktorá je možno známa práve takouto mužskou dominanciou. Ja skúsim odpovedať, hoci neviem, či nesklznem k nejakým stereotypom, a čo by ma veľmi mrzelo, ale nie som odborne kompetentná toto úplne posúdiť, ale moja skúsenosť je taká, že chlapci a dievčatá ako keby inak dozrievali. Že tie dievčatá sú
na tých štúdiách vlastne veľmi aj pripravenejšie sú, keď sa hlásia k nám, treba hovorím o našej škole. A tí chlapci vlastne štartujú možno o nejaké 2-3 roky, keď už sú na škole, že vlastne tie síly sa vyrovnávajú proste postupne. Ale neviem, možno, že som teraz sklzla k takému stereotypu, že dievčatá sú šikovnejšie, ja im stále hovorím, že sú veľmi šikovné, ale vlastne ja to tak nejak vidím, že tí chlapci sa štartujú trošičku neskôr, jak tie dievčatá. Ale možno, že to je úplne hrozný stereotyp, ktorý som teraz povedala. Vždy sa mi to tak nejak v tých talentovkách potvrdzuje. Hlási sa nám aj viac dievčat na školu a potom aj z toho väčšieho počtu dievčat sa viac príjme. Proste sú niektoré tie odbory máme silne v zastúpení dievčat, iné sú v rovnováhe a inde, kde sa navrhuje design out, tak sú sami chlapci. Akože to je proste až tak gendrovo nejako dievčatá na textile a chlapci na transporte. Takže akože to... Ale neviem vám to lepšie odpovedať. Som sa o niečo pokusila, no. Ja tiež si myslím, že na to je vlastne len stereotypná odpoveď. Asi tým, že stále väčšie percento populácie vlastne sa uchádza o štúdium na vysokých školách. Tá populácia pozostáva stále väčšieho percenta žien, takže je to aj logický priemed vlastne tohto. A druhá vec asi je aj to, že už strátila podľa mňa tá architektúra, to povolanie, ktoré tak bolo spojené s mužmi, že to vlastne si myslím, že v priebehu tých, podľa mňa už počas toho normalizačného 70. 80. roky, keď tá krivka tak vyrastla silno, že to už nebolo vnímané ako mužské povolanie. Dokonca si myslím, že a teraz už vôbec nie, lebo odkedy sa aj vlastne objavili ako keby v tom medzinárodnom diskurze tie veľké ženy, architektky, takže možno to priťahuje ešte viacej ako študentky na to, aby išli o tej profesie. Predsa možno jedna provokatívna otázka na pani Porubenovú v tejto súvislosti. Ja som čítal zaujímavé výskumy, ktoré tvrdili, že keď toto sa menilo v niektorých profesiách, že profesie, ktoré boli ako keby mužské a potom sa tam začína prelívať viacej žien, takže tá profesia stráca na spoločenskej prestíži. Ako je to v súčasnosti, presne naopak, či je tam to nebezpečenstvo? Toto je ako, áno, to je taká abeceda rodovej rovnosti. Presne naopak. Profesie, ktoré boli stabilne mužské, ale v zmysle profesí, čo ja viem, sekretár pred druhou svetovou vojnou aj v slovenských podmienkach sekretár, ten, ktorý je pod penziou, hej, taký administratívny pracovník, by sme dneska to nazvali, alebo pracovníčka, bola temer výlučne mužská pozícia, práve preto, že bol pod penziou, hej, mal takú istotu. Čiže mal aj veľký spoločenský status, mal teda slušný príjem a mal teda aj ten garantovaný dôchodok, čo nebola samozrejmosť. Ako náhle sa to v dôsledku industrializácie potreby pracovných síl do rozličných odvetví zmenilo a najmä do tých ľahkých priemyselných odvetví, textil a podobne bola potreba nahnať aj ženskú pracovnú silu a feminizovali sa niektoré povolania, práve tieto administratívne, tak spolu s tým ocenením strátili prudko aj ten spoločenský status. Čiže pravdu má presne Heňa v tom, čo povedala, že ako náhle sa táto hranica zotrie, a podľa mňa je to zase aj tá generačná hranica, že vaša generácia určite neprichádza sem s takým stereotypom, že táto vaša alma mater je také výsostne mužské územie. To určite už neplatí. Takže ten stereotyp treba možno nastaviť naopak. Hej? Tak, ako to urobili, teraz ma napadol príklad Fínska, ktorí, keď strátili sovietské trhy v 90. rokoch, rozmýšľali, že čo budú robiť a išli na to prakticky a pochopili teda, áno, je tu väčšie percento dievčat, tiež sa viacej žien tam rodí, samozrejme, väčšie percento dievčat, ako ich dostať do odvetví, ktoré budú trvalo udržateľné, dajme tomu aj o 20 rokov, 30 rokov. A boli múdri, naozaj odhadli to dobre, alebo vypočítali, zistili, že to sú informačné technológie, engineering, to, čo sa u nás študuje, dajme tomu na strojaline, na elektrotechnickej fakulte. Tam treba narekrutovať viacej dievčat. A treba postaviť tie kurikula, aj tam asi zrejme boli problémy s tým, akým spôsobom sa učí matematika, fyzika, tieto odvetvia. Nastaviť kurikula na stredných školách tak, aby tieto predmety boli atraktívne, aj stereotypne teda pre dievčatá. Čiže si myslím, že tá hranica, keď sa zotre, možno, že architektúra stratila na jednej strane svoju takú elitársku alebo noblesnú príchuť, akú mala za socializmu, ale na druhej strane si myslím, že aj tie dievčatá, mladé ženy uvažujú veľmi prakticky a aj bez toho, že by vedeli o tomto fínskom výskume, si kladú tú otázku, aká z tých profesí, áno, dobre, dneska vám nikto negarantuje, že skončíte takú školu a o 40 rokov budete robiť to isté. Môžete sa vyvíjať samozrejme v tej profesii a musíte sa vyvíjať, ale
ktorá z profesí je taká, ktorá má tú šancu zabezpečiť mi slušný, dôstojný a udržateľný život aj o 10-20 rokov. Už vieme aj v našich podmienkach, že to nie sú všetky tie manažerské pozície na ekonomickej univerzite sa študujú, ani právo to nie. Vieme, že máme taký nadbytok právnikov a právničiek, ktorí doslova nemajú do čoho pichnúť, že je to už pase, hej, takáto prestížna vec to už nie je. Ale myslím si, že tak ako medicína, presne architektúra, ale aj stavarina sú proste dneska na výslnie, pretože je jasné, keďže sme stále tou blahobytnou spoločnosťou, tou šľahačkou sveta, že dizajn, architektúra proste majú zelenú, majú 10-20 rokov, ak nedôjde k nejakej globálnej katastrofe aj s lokálnymi dôsledkami pre nás, tak určite to bude povolanie, ktoré stojí za to študovať. Takže máte privilegium, isté, študujete dobrú vec a krásnu vec. Máme ešte otázku z publika? Nie, nahráva sa to, prosím ťa. Ďakujem pekne. Taká jemne, dobrý večer prajem, samozrejme. Jemne provokatívna. Samozrejme, že teda muži narobili vo vzťahu k ženám veľmi veľa neprístojností a máme čo vylepšovať a určite to aj sa bude diať. Ale chcem sa spýtať, že nemáte pocit, že v tejto téme narobili práve ženy voči ženám strašne veľa zla? Teda, Ježiš, ak to zabrala. Teda v tom zmysle, že... Trošku sme už o tom hovorili, že ja som hovoril v súvislosti s premiérkou Radičovou aj prezidentkou, že zaujímavé sú prejavy aj veľa žien, ako sa postavujú k tejto otázke. Takže, ale nech sa páči. Ale ako si to myslel, že... No myslel som to tak, že je Či je práve... chyba aj v tebe, tak to myslím. Myslel si, že je chyba. Láska ma, teba som určite nemal na mysli, ale že je strašne veľké percento žien, ktorým sa vlastne to násilie na nich páchané svojím spôsobom páči a oni nemajú rady emancipované ženy. Pretože im vlastne ten status, ten patriarchálny status svojím spôsobom vyhovuje, že tak vnímajú oni svet, a považujú to za správne. Lebo povedzme si rovno, že emancipovaných žien je hlboká menšina, sa mi zdá. Najlepší prípad, aby ste to úplne pochopili. Cigáň mláti svoju ženu cigánku. A teraz... To není vtip. To je práve, že to je zo života, že teraz niekto na ulici, aj biely alebo druhý cigáň, cigáň asi nie, a biely, to považuje samozrejme za ukrutné, začne chrániť tú ženu. A hádajte, čo sa stane. Cigánka začne mlátiť toho bieleho ochrancu. To je štandardný prípad zo života. Som možno na to reagovala tiež takou mojou úlohou. Ja len o tých skúsenostiach môžem hovoriť, že my sme sa ako škola vyjadrovali a cez články k Ministerstvu kultúry a teda k nekompetentnosti a neodbornosti ministerky kultúry a Jariabek napísal do novín, že však to je ženský problém. Pre mňa ja som z toho zostala úplne šokovaná, že ja primárne s našou čelnou predstaviteľkou Ministerstva kultúry nemám vôbec žiaden problém. Ja len si myslím, že by nemala byť ministerka kultúry. A pomenovala som vlastne pár takých ako výhrad, ktoré proste som vnímala ako dôležité, aby sa objavili vo verejnom priestore a proste tu nejaký chlap vám povie, že to je ženský problém. Akože to mám medzi mňou a ňou. Je to asi typické, vôbec ma to neprekvapuje. Ale je to také, že jednak vás to poníži a potom vás to akoby hodí to niekde, hej, na to som nebola, to som vôbec nečakala. Možno k tej obeti a úlohe obeti. Ja si nemyslím, že by sme mali hovoriť o nejakom práve niekoho, nejaké ženy byť obeťou a že si to vyberie tú úlohu obete. Aj v prípade týchto Rómiek, áno, je to pravda, je to v marginalizovanom rómskom prostredí bežná prax, hej, že znášajú aj to násilie, ale opäť je to len nedostatok príležitosti a možno aj informácia a vedomosti, že sa dá inde a celkom prakticky, ak to poviem, vieme, že ak ich chceme dostať z toho prostredia násilia, týchto stereotypov a tohoto typu vzťahov, tak nevedie iná cesta, ako hneď po základnej škole ich dostať
na prostredie strednej školy. Opäť je to cestou ekonomická samostatnosť, aspoň učňovské vzdelanie, aspoň také povolanie a život mimo osady, život mimo tohoto prostredia, pretože ako náhle ste súčasťou tohoto násilného prostredia, kde platia tie stereotypy, predsudky ako norma a štandard, nemáte šancu sa vlastnými sílami z toho vymaniť. Takže skôr ako mať oči otvorené a dívať sa, že kto potrebuje pomoc a nielen teda tú inštitucionálnu, štátnu a verejnopolitickú, ale možno aj z hľadiska našich profesí a podať mu tú pomocnú ruku. Nemyslím si, že niekto by si dobrovoľne vybral úlohu obete alebo násilnej bitej ženy. Myslím si, že ale to si povedal nakoniec zlý príklad na tú, teda možno viem, čo si myslel, ale si to zle povedal. Prepáč. Ale že sa mi zdá, že to nebol príklad toho, možno k čomu mala tá otázka, ale verím, že k tomu, čomu smerovala, lebo podľa mňa sa to skôr týka tých žien, ktoré si nevybrali úlohu obete. Sú to tie, ktoré vlastne zneužívajú stereotyp, lebo je v ňom dobre. Presne tak som to mysleli. Pretože vidíš, nadarmo nie sme ten spolu cigánsky príklad, to bola až taká karikatúra. Hej, to bolo nemiestne. Ale prepáč, ale prosto lebo to zažívame vo verejnom priestore, veď si hovorila o tom, že sa tu dostal do parlamentu Boris Kollár a jeho strana. A akú vzorku žien nám predviedol vo verejnom priestore? Tie, ktoré vlastne pracovali s nástrojmi, ktoré považujeme už za nepriateľné, že deformácie tela preto, aby som zaujala nejaký typ publika a podobne. Podľa mňa to je väčší problém, lebo tie sú viditeľné, tie sa predvádzajú ako vzory pre mladú populáciu a to sa mi zdá ako oveľa. Toto je iná odpoveď, to je proste niečo úplne. Nechcela som toto meno vysloviť, som myslela, že už to bude. Jak Voldemort, to je meno toho, čo sa nesmie vysloviť. Ale je to dobrý príklad, presne, tiež ma upútalo nedávno, tak už je mimo verejného života, môže si hovoriť a robiť, čo chce, hoci si myslím, že ako jeden z najvyšších ústavných činiteľov ešte donedávna by to nemal robiť, predsa by tam mala platiť aj nejaká prezumcia alebo nejaké dotiahnutie nejakej dôstojnosti a noblesy, keď tam nebola nikdy, tak nemôžeme ju očakávať ani ex post, ale napadlo ma v tom konkrétnej súvislosti už teraz jeho pozícii, že prečo sa zase v súvislosti s takým prípadom ďalšieho dieťaťa alebo detí, ktoré čaká, prečo sa to tí novinári nepýtajú naozaj presne týchto žien? On má jednu komparatívnu výhodu, že preto, aby to všetko ustal, zvykol si hovoriť pravdu, lebo by sa zamotal do tých lží, takže povie hneď, ako to je. A nič nezakrýva teda, hej, ani svoje motivácie, ani svoje dôvody, ale prečo sa teda nespýtajú tých žien, akože, čo ich k tomu vedie, akože, tie naozaj nie sú v pozícii obete, si myslím si, že je to, áno, možno z voľby je to vlastný výber a je to zrejme veľmi účelový a, ak môžem použiť čechizmu, teda ten vychcaný výber, takže áno. Sme moderná spoločnosť, ktorá je mnohoraká, je veľmi diverzifikovaná a nemôžeme si myslieť... Možno by sme popri tej proste tých emancipačných otázkach mali riešiť aj otázku elementárnu typu morálka, etika a podobne, lebo to potom vylučuje. A tá dôstojnosť nadovšetko. O tom to vždy, to sa stále tu krútime. Skúsme ku konci našej diskusie sa už možno dostať a vrátiť sa opäť k tým ženám. Myslím si, že nie je náhodou, že som si dnes pozval toto trio, ktoré tu je. A hádam sa neurazíte, keď poviem, že je to aj preto, že vás všetky tri vnímam ako veľmi angažované vo svojej profesii, ale aj vo verejnom priestore. A myslím si, že nie náhodou sa mi práve dneska ešte do obeda dostal do rúk článok, ktorý hovoril o boji za práva žien a rodovú rovnosť na Islande. A kde bolo napísané, že v roku 1975, to som si dnes prečítal, 90% žien vstúpilo do štrajku a požiadalo aj všetkých svojich mužov, aby zastali ich úlohy a proste chod Islandu vo všetkých oblastiach sa prakticky ako keby zastavil. Lebo od letušiek, matiek, kuchárok a tak ďalej, všetky na jeden deň prestali pracovať a údajne naozaj v tomto období od toho roku 75 sa výrazne zmenila tá klíma a začali sa vlastne meniť tie zákony a dneska je Island v podstate na špici ako keby rodovej rovnosti alebo rovnosti príležitostí. Skúste našim mladým kolegyňam nejakú message, prečo je tá angažovanosť aj vás, žien, a boj za tie práva dôležitá. Pretože v nejakej etape života si položíte otázku, kto ak nie ja, nemôžeme čakať na to, že vždy niekto iný vybojuje za nás niečo, alebo vybojuje niekomu za nás. A ak budete angažovaná, tak sa vám dostane zase aj toho privilégia a častokrát aj toho potešenia, že keď naozaj
vy budete potrebovať konkrétnu pomoc a stane sa niečo veľmi katastrofálne vo vašom živote, tak budete prekvapení tým, koľko ľudí bude schopný sa postaviť za vás, a aj verejne. Takže myslím si, že to je jediná vlastne najkrajšia odmena, ktorú za tú verejnú angažovanosť môžete dostať. A teraz nehovorím aj o tom, že moje kolegyne zrejme tiež majú možnosť pracovať s mladou generáciou, ak z tej masy mladých ľudí, ktorí vám prejdú doslova pred očami, sú 5, 10 alebo 20, tí, na ktorých ste pyšní a pyšné, tak myslím si, že to je dôvod povedať, že ten život stal za to. Ja to možno poviem inými slovami, ale v podstate absolútne so Silviou súhlasím. Ja si myslím, že tá angažovanosť vlastne súvisí aj s tým, že je to niečo, čo vás presahuje. Není to viazané na rodinu, není to viazané na vašu prácu, ale vy tomu životu ešte musíte niečo akoby pridať, čo vytvára nejaký typ spoločenstva okolo vás. Že v tej angažovanosti nie ste osamelí. Keď držíte tému, ja neviem, queer komunity a stále to vlastne vraciate do hry, do médií, že treba o tom hovoriť, treba so študentmi a tak ďalej, nemôžete sa rozbiť na všetko. Musíte si vybrať a to potom držať mnoho rokov, lebo viete, že to je beh na dlhú trať a je to nejaký typ empatie, o ktorej sme možno nehovorili tak často, to slovičko tu nezaznelo, ale vlastne tak sa volá aj táto diskusia, že tá empatia je aj o tom, čo to tej spoločnosti dám ešte navyše. Je to mnohokrát veľmi vyčerpávajúce, ale je to silná satisfakcia, že ak sa veci začnú dariť a najmä keď vytvárate to spoločenstvo tými témami, silnými témami a zrazu cítite, že tá spoločnosť na tej škole je zomknutá a stojí okolo vás, tak to je strašne dobrý pocit. No tak jednak si myslím, že ako som už spomenula, sme tu privilegovaní ľudia, takže povinnosťou privilegovaných ľudí je sa vyjadrovať vo verejnom priestore, lebo náš hlas je počuť a my máme šancu veci ovplyvniť. Tí, ktorí nemajú hlas, tak tí sú odkazaní na nás, čo vieme hovoriť. A potom si súčasne myslím, že teraz vraj už sa to zase stáva nadávkou, že aktivista, že to je už slniečkára, aktivista, to je nadávka. A to je strašne dôležitá vec, že kto marginalizuje slniečkárov a aktivistov a prečo. Lebo si myslím, že my máme vlastne niekoľko možností, pokiaľ ešte ako tak funguje demokracia, že môžete zvoliť a môžete byť aktívni. Môžete byť aktívni v tých obdobiach medzi tým, než idete hádzať tam tie papieriky. A môžete byť na akomkoľvek poli aktívni, že budete zbierať odpadky pred domom, lebo aj to nakoniec bude niekomu vadiť, lebo okolo vás sa zomkne komunita, ktorá bude vedieť, že aha, tento štát by sa dal správať lepšie, mali by sme tu čistejšie, ako málo stačí. Niekto zachraňuje, ja neviem, queer community, niekto zachraňuje moderné budovy, proste každý robí to, k čomu má blízko a je to vlastne náš ďalší nástroj, ako môžeme podľa mňa tú spoločnosť profilovať a vlastne brániť tomu, aby sme tu žili naozaj v totálne zvlčenom prostredí, ako aby sme prepadli tej nekultúrnosti, lebo nie nadarmo vlastne v tých normalizačných rokoch, tých najhorších 70. roky spolky znormalizované. To bolo prvé. Zabrániť ľuďom, aby boli aktívni, aby sa prejavovali. Za to v Prvej republike prekvitali. Za slovenského štátu zase zrušené. Takže keď sa stretajú aktívni ľudia, je to vždy veľmi dobré a je to obrovská sila, ktorá môže meniť spoločnosť. Spomenuli ste príklad Islandu, ja musím povedať takú moju krásnu historku práve s islandským prezidentským párom. V teplárni minulý rok sme sa stretli, mala som tu česť byť pri ich neformálnej návšteve s pani prezidentkou a musím povedať, že to čaro ich tkvelo oboch, teda aj pána prezidenta Islandu a jeho manželky v tej absolútnej normálnosti a obyčajnosti. Je to jedna skromná žena, ktorá sa z Kanady vydala za svoju študentskú lásku. Ešte netušia, že s ňou bude islandský prezident jedného dňa. Ale hovorí, že nemyslíte si, že vy ste hneď po pár dňoch na Slovensku, že vy ste naozaj takí sebabičujúci sa. Stále sa kritizujete a hovoríte, aký ste konzervatívni a tradiční. Aj teraz, aj v súvislosti, teda samozrejme v kontexte s tou vraždou v teplárni. A hovorí, nemyslíte si, ani na Islande to nie je tak, že by všetci ľudia boli 100% otvorení, rešpektujúci, tolerantní. Najmä tá staršia generácia, že je celkom pravdepodobné,
pravdepodobné, že doma pri tých krboch, tých temných nociach brblú, nadávajú na všetko možné, ale nikoho nenapadne verejne kritizovať to, že v prvej triede na Islande neuvidíte blondiavé dieťa, akože tento mýtus už neplatí, táto legenda o blondiatý modroky Islandianov. Tam sú deti, ktoré doslova hrajú všetkými farbami, hej, pretože sú to prisťahovalci. Nikoho nenapadne verejne nejakým spôsobom hanobiť susedov, manželov, dvoch mužov, iba preto, že aj tí určite veľmi ortodoxní a konzervatívni starší ľudia vedia, že žiadnym spôsobom manželstvo dvoch ľudí rovnakého pohlavia alebo prisťahovalecká rodina neohrozuje ani ich blahobyt, ani ich dôstojnosť, ani ich slobodu. A to je to najdôležitejšie. Priatelia, buďte aktívni, bude vás počuť, obzrite sa, kým na úvode tu bolo 99% žien, teraz je nás tu aspoň 10% chlapov, ktorí počuli, čo sa tu deje a prišli si to vypočuť. Ja vám všetkým veľmi pekne ďakujem, že ste dnes prišli, že ste boli aktívni, že ste kladli otázky. Moja vďaka ale predovšetkým patrí pani Silvie Porubenovej. Ďakujem. Bohunke Koklesovej. Ďakujem. Henriete Moravčíkovej. Príjemný, pekný večer.